Miky, tak dal si gól alebo nie? Podľa mňa áno, podľa Procházku nie, ale fakt to je jedno. Ten gól sme potrebovali, či bol vlastný, či ho dal niekto z našich hráčov. Úplne to je jedno. Postupili sme, čím sme sa myšli a to je dôležité. Tomu samotnému zápasu prvý polčas nevyzeral vôbec dobre, čo sa týkalo herne. V čom sa to podľa teba zlomilo a vďaka čomu? Tak vedeli sme o superovi, že ten futbal moc hrať nechce a keď sme sem prišli a zbadali ihrisko, tak sme zistili asi aj my, že si nebudeme môcť robiť to, čo robíme doma na našom ihrisku, ale prvý polčas bol z obi dvoch strán taký strašný, no aj pre divákov, aj pre nás, pre hráčov, čo sme boli na ihrisku, sme to cítili, že to je zlé. A v druhom polčase tréner nám povedal cez polčas, že musíme niečo navyše spraviť, niekto, že musí prečísliť na boku nejaké centre a chváľa Bohu, po ten gól sa to tak ukludnilo a už sme si to vedeli aj nahrať, čiže dosť to je aj o hlave. Máme ten nepríjemný super Komárno a na tomto to majú štandardky, dlhé lopty, zrážačky a to my moc nemusíme, no ale chváľa Bohu, že sme vyhrali. Cez víkend vás čaká derby, to je samo o sebe exponovaný zápas, ale teraz to je ešte o niečo špeciálnejšie, pretože v podstate tri týmy sa bijú o to prvé miesto, ako to vnímate vy v šatni? No, je to tam pekne natlačené a verím tomu, že s týmto mužstvom tam dokážeme aj vyhrať na Slovane, ale vieme, že derby je trošku iný zápas, že aj oni, niekto hovorí, že majú krízu, ale v derby žiadna kríza neexistuje a úplne ináč sa nachystajú na Trnavu než na superov, s ktorými hrali doteraz. Čiže dobre sa pripravíme, zregenerujeme a dúfam, že to bude krajší futbal, jak dneska. Aký prínos očakávate od fanúšikov, lebo určite sa nejaký chystajú na zápas? A vieme o tom, že sa chystá Vlákovi špeciálne, je to super, no však to derby bez tých hostujúcich fanúšikov, mne sa to tiež nemôže, keď Slovan hrá u nás a nemajú tam fanúšikov, čiže to k tomu patrí, musia tam byť obidva tábory a je to najkrajší zápas v slovenskej lige a verím tomu, že si nájde aspoň 10 000 divákov na tento zápas čas, lebo je to fakt asi najkrajší zápas na Slovensku. Je tento duel špeciálnejší aj v tom, že oslavujete tú storočnicu a to postavenie v tabulke je také, aké? Tak storočnica je to pekné číslo, že akurát to teraz vyšlo, ale s tým Slovanom sú to vždy výborné zápasy, či z jednej strany, z druhej, oni sa tiež vedia pripraviť na nás. Čiže to bude úplne iný Slovan, ak sme doteraz videli, ale nechcem hovoriť o Slovane, my vieme, s akým cieľom sme išli do tej jarnej časti a ten dúfam, že splníme. Miky, a ešte k tej štandardke, tréner hovoril, že on absolútne netušil, že si to takto vymyslíte, ešte ty ako ľavák na pravú stranu si tam nabehol, napokon z toho bol gól, ale aj Mišo bol úplne prekvapený, že čo ste to tam vyhútali. Prekvapení sme boli všetci, lebo zo začiatku to vyzeralo tak, že pôjdeme to hrať na Tajva a zrazu celé sa to zmenilo. Risto odišiel preč z toho miesta a hovorím Šecovi, tak nemôže strieľať, tu sa nedá ani vystreliť z tejto trávy a neviem. Rozbehol som sa a dal mi ju, aj keď som to nečakal, že mi ju dá, ale chváľa Bohu, že taká hociaká lopta skončí v site. Takže veľká spokojnosť postupu do ďalšieho kola. No jasné, to, s tým sme sa myšli postupiť, vedeli sme, že nemôžeme dostať gól, lebo to by bolo tu veľmi ťažké a fakt aj tá nula vzadu teší, lebo sme ju dlho neudržali a takýto jeden gól nám pomohol a hneď to bolo vidieť na mužstve, že trošku už sme si to vedeli aj dať a mali sme trošku už väčšiu radosť toho.